Ahojte, vítajte opäť. Dneska mám pre vás zase pár návrhov na rituál pauzy, ale uvedomila som si a chcem vám povedať, prečo ja som si vlastne urobila rituál pauzy s kávou ako prvý, keď som ešte nepočula o esenciálnych olejoch a zmesiach. Bolo to na vysokej škole. Káva mi vôbec nechutila, vôbec som ju nepila, ale moje dve spolubývajúce na internáte pri učení na skúšky si vždy robili pauzičku a dávali si pritom kávu. A ja som vlastne nemala dôvod si tú pauzu dať, pretože som kávu nepila. Oni boli po pauze čulé, plné energie a ja som strácala aj dých, aj náladu. Takže vlastne som sa k ním počase pripojila. A to bolo vôbec nie kvôli káve, ale kvôli tej pauze. Čiže tá krátka chvíľa znamenala také vydýchnutie, oddych a načerpanie energie. A to mi zostalo pri tomto teraz rituále pauzy, ktorý je vlastne, použijeme do dlaní nejaký olej alebo zmes, pošúchame, nadýchneme sa zhlboka, zadržíme dých a vydýchneme. Máme na to také malé mini rituály. Takže poďme zase na ďalšie 3 situácie a návrhy. Keď sa potrebuješ sústrediť a vyčistiť myseľ, to znamená pre tie chvíle, keď ti naozaj sa už ťažko sústredíš a máš hlavu plnú myšlienok, odporúčam ti v rituále pauzy použiť peppermint, lebo naozaj prejasňuje myseľ, prebudza koncentráciu. Alebo rosemary, podporuje pamäť a pozornosť. Samozrejme kadidlo, ako olej pravdy, spája telo a myseľ a dokáže ti prehlbiť dýchanie. A veľmi odporúčam aj pre nás dospelých používať detskú zmes Thinker. To je taká jemná zmes pre sústredenie a veľmi dobre pôsobí aj na nás. Ten mini rituál pre teba bude: nadýchni sa s úmyslom, aby sa mi všetko prejasnilo, si hovorím jasnosť, a vydychujem s tým, že uvoľňujem chaos. Otvor oči a nechaj myseľ stíšiť sa do sústredenia. Keď potrebuješ odvahu a silu na niečo, to je v takých dňoch, keď máš pred sebou niečo nové, neznáme alebo náročné. Veľmi dobrá je zmes Motivate, lebo podporí a povzbudí tvoju odvahu a sebavedomie. Alebo jogová zmes Arise je veľmi inšpirujúca, pomáha pozdvihnúť náladu. Zase môžeš použiť aj kadidlo pre duchovnú silu, vnútorný pokoj a takú dôveru a sebadôveru. Alebo cypress napríklad pomáha pohnúť sa vpred a prijať zmenu, ktorá nás čaká. Ako mini rituál sa postav pevne, narovnaj chrbát, nadýchni sa a povedz verím si, zadrž dých a pri tom dlhšom výdychu si povedz púšťam všetky pochybnosti. A cíť, ako sa sila dvíha z svojho stredu. A posledný rituál, ktorý ti dnes poradím, keď sa chceš tak vyčistiť po ťažkom dni, keď si mala nejaké náročné rozhovory, stretnutia alebo také dni, keď toho bolo naozaj že dosť, tak môžeš použiť čistiacu zmes Purify, ak ti vonia, ona čistí priestor aj energiu. Alebo môžeš použiť lemon, citrón, to je jasný čistiaci olejček, prinesie ti takú ľahkosť, sviežosť, pocit nového začiatku. Rovnako môžeš použiť tea tree, čajovník. To je taký olej ochrany, čistoty a posilňuje naše energetické hranice. Alebo použij zmes Zendokrin. Zendokrin je čistiaca zmes a podporuje detox tela, ale aj mysle. Takže opäť v tom mini rituále zavri oči a predstav si, že dýcháš čisté svetlo. Nádych, čistím sa. Zadržím dých a výdych,
nechávam odísť všetko, čo mi neslúži. Tak, toto je na dnes všetko. Zase verím, že ste si z týchto rituálov niečo vybrali a zapamätajte si, že vaše telo vám vždy ukazuje tú správnu cestu, len sa stačí na chvíľu zastaviť, načúvať mu, nadýchať sa a dlhšie vydýchnuť.